Slováci, Slováčky, drahí patrioti a patriotky. PAP, pochody a petície, je komunita, ktorá sa zapája do rôznych pochodov a petícií. Vždy to budú petície a pochody, ktoré sa budú výsostne dotýkať nás, Slovákov. Na začiatok tohto prejavu budem citovať Georgea Orwella. Politický slovník je dizajnovaný na to, aby klamstvá zneli dôveryhodne a vražda priateľne. V nasledujúcich dňoch začneme zbierať petíciu proti juvenilnej justícii. Ak neviete, čo to je, buď si to naštudujte, alebo počkajte do zajtra na môj blog. V jednoduchosti je to odobieranie detí rodičom kvôli absurditám. Najhorší prípad je Anglicko. Ale deje sa to aj u nás. V menšom množstve, ale deje sa to. A musíme to zastaviť. Hneď a okamžite. Keď bude potrebné sa biť, tak sa budeme. Deti sú naša budúcnosť a nesmieme si ju nechať ukradnúť kvôli zlému vplyvu ostatných štátov, kvôli zlému systému a skorumpovaným politikom. Preto vás všetkých vyzývam, aby ste si od zajtra stiahli na našej stránke www.pap.weblahko.sk petičný hárok a išli zbierať podpisy do ulic. Potom to dajte do obálky a pošlite na adresu predsedu PAP, ktorú nájdete na strane. Čo je naše, to je naše. A to si nedáme. Verný sebe, svorne napred. Na stráž.